Zdravím vás všetci diváci. Momentálne môžete vidieť náš nový podcast na kanáli Beetlejuice. Ja som Winona a ako som vám už slúbila pri minulom Let's Play, máme tu hostia. Náš host je Rosie, takže ahoj Rosie. Ahoj Winona. Takže dnešnou témou, ako dobre môžete vidieť, bude TV seriál na Netflixe, ktorý sa nazýva Wednesday. Takže Wednesday je obľúbený seriálový populárny hit, ktorý vlastne dorazil na Netflix v roku 2022 a bol to vlastne masívny úspech. Rodinu Adamsovcov sme mali vlastne už skôr, ale tento rok vlastne dorazila aj druhá séria a už sme mohli vidieť väčšinu členov. Tieto rôzne seriály, ktoré už doteraz boli, tak vlastne boli tiež veľmi populárne. Rosie, videla si niekedy rodinu Adamsovcov z 50. rokov, lomeno 60. alebo tých z 90. alebo dokonca animovaných, alebo ktorýkoľvek ešte iných, lebo viem, že asi ešte ďalšia verzia, alebo dve, neviem. Tú rozprávku, kde Wednesday mala obrovské čelo, to hej. Dobre, to môže byť viac verzií, ale myslíš tú animovanú verziu? Hej. A videla si obidve časti, či iba jednu? Nepamätám si, ale asi jednu. Tiež boli dve časti, jedna o rodinnom výlete, to bola druhá časť a prvá časť bola vlastne o tom, ako si renovovali dom, lebo tam boli takí zlí ľudia, ktorí im ho zničili. Vlastne. Prvú časť si pamätám a tú druhú, kde prišla do tej školy, to si tiež. Dobre, druhú si možno ja nepamätám, ale vlastne ten animovaný, bolo to fajn. Niektorí ľudia sa sťažovali, že je to trošku nepresné, ale podľa mňa môj najobľúbenejší bol ten z 90. rokov, kde hrala Wednesday, vlastne herečka jedna, ktorá hrala, ona hrala aj teraz Thornhillovú. Aha. Áno, ona dostala túto rolu Lorelai, vlastne Thornhillová po našom, ale ona hrala ako dieťa tam. Ježiš, kebyže ma napadne, jak sa volá. Alebo viem, že hrala ešte aj v Kasperovi a v Mermaids. Ježiš, mňa nenapadá. Prosím, pomôž. Ježiš, jak sa volala. Viem, že hrala aj v Sleepy Hollow. Nevadí. Fajn, takže možno to ešte dopoviem, ak ma to napadne. Ježiš, ja som blbá. No nevadí. Takže myslím, že by sme mohli ísť na vlastne predmet tohto dnešného videa, lomeno podcastu, čo ide byť vlastne druhá séria Wednesday a celkovo Wednesday. Takže tu môžeme vidieť slávnu scénu, vlastne, ktorá bola z jednotky, z prvej časti. Vlastne na nej bola na pleseň Wednesday a bola to choreografia Jenny Ortegy, ktorá vznikla čisto náhodou. Aj v rôznych interviách vlastne Jenna povedala, ako táto choreografia vznikala. Vlastne, že ona si za 3 dní naštudovala všetko na tú choreografiu, lebo nestíhala, lebo mala toho tak strašne veľa, lebo hra na violončelo, ďalej ešte šermovanie a ona proste prešla všetko, čo mohla. A Tim Burton vybral jej obľúbenú pesničku Go Go Mac. To bol vlastne taký, že top. A viem, že boli také články, že vlastne ona mala vtedy COVID, keď toto tancovala. Čo povieš, tento výkon bol fajn, alebo? Ja by som také dačo nedokázala, takže myslím, že to bolo fajn. Boli tam aj kroky vlastne z pôvodných Adamsovcov, ktoré kamera akurát vystrihla, ale akože dajú sa nájsť, ale celkom ťažko. Taktiež som zistila, že fotka toho,
ako ona je celá v tých šatách, okrem tej na schodoch sa veľmi ťažko hľadá. Ale tak... No. Tento rok nás ale zastihla taká skvelá správa, na ktorú všetci čakali. Bola to druhá séria, ktorá bola rozdelená na 2 časti, čo všetkých zrejme štvalo. To mňa určite. Myslím, že aj teba. Či? Áno. Bolo to napínavé. Čakať na tú druhú sériu. Ešte keď bola rozdelená. Dvojnásobné čakanie. Zaujímavé je, že vysielané to bolo za každým v stredu, ale vlastne vyšlo v stredu a potom tiež v stredu 6. augusta a 3. septembra, myslím, nie? No, Christina Ricci sa volá sa Christina Ricci. Kríza zažehnaná. Ospravedlňujeme sa týmto Christine Ricci. A môžeme ísť zase ďalej. 12. februára 1980. Hej, viem, že sa narodila 12. To je akože pekné, ona. No, sa narodí 13. piatok. Dobre, takže druhá séria tohto krásneho vlastne seriálu bola ohlásovaná už toľkokrát a vzniklo toľko rôznych teórií, čo v nej bude, ale nakoniec nás veľmi zaskočila, myslím. Čo povieš? Tak vlastne ďalej toto video ide obsahovať dosť veľa spoilerov, čo bolo jasné od začiatku, ale tak dám ešte taký warning. Fajn. Prvý diel sa vlastne začína tým, a neviem, či si pamätáš, ale vlastne ako tam sedí medzi tými creepy bábikami na tej stoličke s tými čiernymi slzami. Vidím. No, to bolo proste skvelé. A táto scéna s týmto mäsovým vrahom, myslím, že všetkých šokovala, lebo ja som myslela, že to bude hlavná zápletka a ono proste nie, ono to bol iba začiatok. V tom traileri, čo bol, tam bolo tak veľa prezradeného. Či ja som nechápala, že čo ešte tam bude. Akože skvelá scéna, bola komická aj to, keď vyberala tie nože z tašky, vieš, na letisku. Hej, klasická Wednesday. Hej, najlepšie bola tá vec. A potom ten krém, že to bol problém. Nie tie nože, ale ten krém proste. Strašné. Vadí, toto čaká o chvíľu aj nás. Fajn, takže potom tu bola taká zaujímavá vec, že tá vrana, neviem, ako si mala teóriu o tej vrane, ale tie teórie, čo boli všade na YouTube, aj na Instagrame a na TikToku, to bolo strašné. No, aká bola vlastne tvoja teória? Ja som myslela najprv, akože ja som vedela, že to bude toho stalkera, ale napríklad aj tej babičky, pretože, neviem, proste sa mi to tak spájalo s tou babičkou. Neskôr sa mi to spájalo s tou učiteľkou, čo učila Imit a bola polovičná vlkodlačica a ako sa to volá? Hyde, myslíš? Hej, aj ten Hyde. Staríšava. A že to bol jej. A potom som na tie vrany zabudla. Alebo že tá vrana, tá hlavná, bol proste takto, proste akože sa akože pretransformoval do tela vrany a proste tak. Hej, lebo mňa napadlo akože tiež tá teória, tá učiteľka sa mimochodom volala Capri, to teraz ma napadlo. Mňa celkovo napadlo, že vlastne keď som videla tú vranu a videla som vlastne v aute Larcha, že to je on. Proste ja som mala taký strašný pocit, že to je on. A taktiež to bolo také,
neviem, ale tá vrana už potom zmizla. Dobre, takže ďalšie veľmi virálne teórie boli taktiež o tom, že akú úlohu bude mať ten stalker a že kto to vlastne bude. Kto si myslela ty, Rosie, že bude ten stalker? Predtým, než som zistila, že ona mala 2 stalkerov. Jedného, ktorej bol pravdepodobne Mortušina sestra, dcera Wednesday babičky, a druhá bola Agnes. Mhm. A tu Agnes som vážne nečakala. A keď som ju videla, tak som vážne nečakala, že bude mať neviditeľnosť ako schopnosť. Ja som čakala, že vlastne budú aj neviditeľní, pretože bolo zverejnené jedno video, kde boli niektoré druhy vyvrheľov z tejto série. Bola tam Wednesday, ktorá rozprávala vlastne o tých, ktorí majú vidiny ako ona. Potom tam bola Enid za vlkolakov, napríklad tam bol za Medúzy, Ajax, a bol tam aj, neviem presne kto tam bol, ale bol tam niekto za Da Vinciov, to sú tí, ktorí dokážu hýbať vecmi, vlastne Isaac. Ale tak môj taký tip bol na túto teóriu vlastne, lebo viem, že jedno bola akože trošku, bola aj vlastne tá aviárka, tá majiteľka tej cvokárne Willow Hill, lebo ona ju potom v tej škole prenasledovala chvíľu, iba v 4. dieli, ale môj tip bol, že ja som, akože vedela som, že to bude Agnes, lebo ona mala tak tie divné očička, akože nebola som šokovaná, že to bola ona, ale nemyslím si, že ja som si nikdy nemyslela ani, že Agnes bola celkovo ten lebo ešte niekto iný ju stalkoval, vieš? Hej, najprv som si myslela, že to je Tyler. Ja som si nemyslela, že to bol Tyler, ale tak neviem prečo. Bolo to také zvláštne. Hej. Akože ešte bolo veľa ďalších teórií, ešte zaujímavejších dokonca, na celkový príbeh aj, lebo niektorí vravia, keď sme sa dozvedeli aj o zombíkovi, lebo ja som vôbec nečakala, že to bude Night vlastne a nečakala som, že vec bude jeho ruka. Takže trošku. Hej. Presne, ale ja som čakala, že to bol ten mŕtvý Adams a ja som čakala, že tá, ktorú vyťahli z Willow Hillu, som najprv si myslela, že to je Ophelia, ale Fester by ju bol spoznal. Hej. Však on mal za ňou sliediť. To bolo wow. A taká otázka ešte. Čakala si, že za všetkým tým, s tými sirénami, s rannou piesňou a tými tónmi, bude ten Dort? Nie, vôbec. Ja som bola úplne šokovaná a ešte keď potom spálil, proste chudák Bianka traumatizovaná musela byť. No, verím. Ale akože strašne dobre dostal, lebo aj tá babička... Užíva. Áno, presne. Keď ho tam rozmetalo a rozdrtilo, ona a Wednesday to boli také úsmevy. Hej. Iná z mojich obľúbených scén. Jasné. Mne sa celkom páčilo, lebo väčšinou v každom tomto, v každej sérii je jedna pesnička prerobená vlastne, populárna. Mne sa páčilo v jednotke, ako bola Metallica od Apokalyptiky. A teraz sa mi páčilo, že to bolo od Cranberries Zombie. A keď tam bol ten zombík, to bolo tak trefné, ja som sa na tom smiala. Lebo moja mama sa so mnou pozerala druhýkrát, samozrejme prvý raz som to videla sama, ale ona bola taká, že a čo je to za pesničko? Ja som jej povedala, že to je zombie. A ona taká, no tam je zombie, hej, to vidím, ale čo je to za pesničko? Ja som sa začala tak smiať proste. Jej to došlo dosť dlho. Hej. Ale tak, to bolo také zaujímavé. Ja som aj tak nečakala, že vlastne
celé sa to tak vyvní. A proste, keď som videla, že proste Adams má zomrieť, a keď som tam videla vtedy tú Mortišiu, ježiš, to bolo akože nak zabijú radšej Wednesday. Hej. Ale chudák Paxley, akože on tam zohrával takú nevidnú postavu Hej. celkom. Ale skvelý bol aj z jednotky ten turnaj, lebo to bolo uchvatné. Aj v traileri bolo tie včeličky a trúžové. Ale proste ako tam Enid s tým oným skákali, ježiš. Vieš čo myslím, že? Áno. Strašné proste. Takže ďalej sa vlastne presúvame k hrdinke, ktorá si ukradla celú druhú sériu. Bolo to veľmi nečakané, ale bola to Wednesday Stalkerka. Pre mňa to bol akože obrovský šok, že oni sa začnú baviť. Akože bolo medzi nimi vidieť proste strašne tú podobu aj všetko, ale wow. Hej. Agnes je taký mix Wednesday a Enid. Proste. Hej. Proste každý človek potrebuje toho jedného divného, brutálneho, ktorý je obsessed s niektorým z tých dvoch, proste do trojice. Každé kamarátstvo proste musí mať. Hej. Vidím, že je to tvoja obľúbená postava. Hej. Čo ťa na nej tak zaujalo? To, ako sa snažila, aj keď sa dotierala, ale snažila sa pomôcť Wednesday a snažila sa s ňou skamarátiť. A keď ju proste Wednesday odmietla za kamarátku, akože za najlepšiu kamarátku, že nahradiť Enid, a išla za tým učiteľom, že tam bol taký krúžok pre časti tela. A ona povedala, že aj keď nie som časť tela, ale je to pre všetkých krúžok, tak prišla, lebo tak neviem čo. A proste cítila sa tam ako doma, odišla, vrátila sa, medzi tým prišiel ten Izák a proste videla, ako jediný človek, ktorý ju pochopil, bol proste zožratý bedákým zombím. Ale akože to bola tiež skvelá scéna. Hej, nemaj podoba sa na mňa. Hej, dosť. Vedela si, že herečka, ktorá vlastne hrala Agnes, musela ísť vraj na operáciu očí, aby mala otvorenejšie oči. Joj. Akože neviem, či musela, ale viem, že asi bola, lebo herečka sa volá Evie Templeton a boli takéto klebety. Neviem, že nakoľko sú pravdivé, ale tak boli tam. No, ja som pozerala jej posty a ona tam mala také akože z detstva videá a akoby ona mala také od malička, neviem. Niektorí ľudia majú veľké oči. Akože toto je trošku desivé. Hej. Ale tak keď je človek mladší, tak sa zdá, že má väčšie oči dakedy. Dakedy. Hej, niektoré deti majú proste malé oči. Napríklad herečka Jennifer Aniston. Vieš, Rachel z Priateľov. Napríklad tá. No. Fajn, takže ďalej tu máme prognózy na 3. sériu. Vlastne zhrním to, že čo zatiaľ vieme. Tak posledné zábery, ktoré sme videli, bolo vlastne to, ako Capri prehovára Tylera, aby išiel s ňou, pretože jej vlastne otec bol Hyde a ona vie, že ako sú na tom Hyde a má nejaký špeciálny program pre ňoho. Vidíme, ako babička láka Wednesday, aby išla ku nej a potom vidíme Festra, ako ide z Wednesday a idú za Enid. Vlastne Agnes im doniesla plány, že kde ju najbližšie videli a podobne. Aká je tvoja prognóza? Asi to, že Enid potom ako nájde sa takým spôsobom,
že ju nájdu a pôjdu za tou babičkou a ona jej, neviem, tako buď pomôže, ale veľmi ma zaujalo to, že ako tam bolo, že Wednesday by mala zomrieť. Áno. Strašne ma zaujímalo, prečo Morticia nechcela povedať nič o svojej sestre Wednesday. RMSovci to tak majú, oni skrývajú proste tajomstva pod povrchom. To bolo vlastne aj vidieť, keď sa stalo to, že vlastne zabili Isaaca. To bol taký zaujímavý dojem, že bolo vidno, že aká je to rodina. Akože oni si strážia, vlastne oni sa majú navzájom strašne radi v tej rodine, ale no, bolo to tam vidno. Takže napríklad moja teória na celú túto sériu môže znieť veľmi šialene, ale vlastne vyzerá, že táto séria ide byť veľmi, veľmi priehľadná. Vlastne podľa toho, čo sme videli, a moja taká temná, veľmi temná teória je vlastne, čo Fester spomínal, koncertnú pianistku, ktorá sa v polovici predstavenia zmenila na Haida. A podľa mňa to bola Capri. A ona nie je vlkovačka, podľa mňa. Ona sa tak len tvári a podľa mňa ani Enid nie je alfa. Podľa mňa ju iba zmanipulovala Capri. A ona bude zrejme ten zloduch celú tretiu sériu. A proste nesadla ona ani tá doktorka. Ja som myslela, že je to jeden človek chvíľu. Neviem, prečo mne sa strašne podobali. Ale tak. To bolo šialené. Aj čakala som, že tá babička, neviem prečo mám taký pocit, že bude zlá, že bude chcieť zabiť Wednesday. Akože boli takéto teórie, že bude chcieť pomôcť Ophelii a vlastne zabiť Wednesday. Taktiež bola aj teória, že Rowan, vieš, ten, čo mal telekinetické schopnosti v jednotke, ktorého zabil Tyler, vlastne, že Ophelia bola jeho mama a ona to nakreslila vlastne. To bola taká teória najšialenejšia, ktorú som ja videla. Bolo to strašné proste. Áno. To aj mňa zarazilo, že je to uchvatné, ako sa jednotka prepája s dvojkou a možno s trojkou, že teória. Napríklad, ak by to išlo niečo na motív Stranger Things, to bolo strašne komplexné z jednej série do druhej, do tretej, ale toto vyzerá byť ešte komplexnejšie. Niečo ako Harry Potter možno. Takže, vážení diváci, blížime sa už ku koncu. Takže chcela by som sa vám týmto poďakovať, že ste vydržali až do konca. Chcela by som sa taktiež poďakovať Rosie za spoluprácu. A veľmi dúfam, že ešte s ňou budeme niekedy na podcaste. Dúfam, že vás táto téma neprekvapila, lebo je to taká momentálne veľmi populárna téma. A dúfam, že sa ti, Rosie, u nás páčilo. Áno, ďakujem veľmi pekne, Winona. Užila som si tento podcast a rada by som ho zažila znova. Veľmi pekne ďakujem. Takže tento podcast bol vlastne vyrobený v septembri a bude vlastne dostupný na mojom kanáli Beetlejuice, kde bude tvorba aj s ďalšími tvorcami z našej skupiny. Takže veľmi pekne ďakujem a dovidenia.